Čaute, dneska... Fuj. Čaute, dneska s vami. Ladím Sekolách a dneska si zahráme s Granny, Izičko a aj s obidvoma. Ideme na to. Máte trochu na krivo kameru, ja vám posuniem. Tak. Dobre. Za chvíľu príde aj môj brat. Bioshock 4468. Mám zlú správu na Steelku. Na budúce dám video o Steel Brainrot. Padol mi, ak ste hrali sobotu Semi, keď bol. Smutná správa je to, že mi padol tomto DJ Panda, ktorý dal 185 mega, toho Bakuru Eguru. Proste niekto vie moje heslo, niekto ma hackuje proste. Ja som mal aj kúpiť pod hotspota, čo to bol, valentínsky pod hotspot. Ja som prišiel hore, ostal mi ten Arkadopus, mal som tam iba DJ Pandu a dole takže viete, no, ukradli mi ho, teraz som sa pozrel na mobil a proste nejakí hackeri. Neviem proste, neviem, kto falšičku. Neviem, snad nemyslíš vážne. Ak by toto bolo zatarať, že výplnky sú sem. Granny, poď sem. Máme ťa radi, Granny. Bioshock, poď sem, už ťa tu čakáme, že diváci. Borko, Bioshock, niekto mi ukradol toho DJ Panda a kúpiť z toho podospota. Čau. Čaute. Niekto mi ho ukradol. Chápeš? Granny? Hej, inak niekto je hacker, počuješ ma? No. Oni mi ukradli toho Panda, 175 mega. Ja som sa teraz pozeral a mne ho niekto ukradol. Čím ideš? Dvermi. Daj hlas. A nemám, mamka spí. Aha. Tak to aj stačí aj. Zatiaľ som našiel iba bloudky a dole mám ten glass, takže každú jednu vec na niečo. Ideš to spavnúť, ježiš, to je tu dole. Dobre. Takže... A ty vieš, kde sú tie veci? Vieš? Nie, zatiaľ neviem. A ty ideš dvermi, chceš? Hej, jasné. To je to, čo hotovo. Elektriku musím nájsť z Caterpillary a nemám ani platičku, ani nič. Toto čo bude? Inak tipni si, kde som našiel tú pištol. Brančky. Tak, to je mega. Typujem. Skrinke nejakej? To tu je dorolok. To som Tu teda bude nič. Hej, len teraz. Aha. Takže Garen ešte žije tak minútu. Či je mŕtva. Dobre, zatiaľ idem sem a potom už ju zavolám. Idem zatiaľ, potom teraz to odmontujem. No poď. Vôbec neviem, kde je tá Granny. Shodím toto. Kde je Granny? Kde je Granny? Ona už asi žije. Sa neboj. Neboj, ja čakám na ňu.
Ale ja viem, ale tak, aby som na tvojom si radšej tam išiel. A keď som to ja robil, to isté, ale aj tak. Oni ma ho inak ukradli, chápeš? Čo? No však nejaký hacker. Nemohol to byť niekto zo školy, to bol nejaký hacker. On mi proste inak vieš čo? On mi inak otváral adminový Lucky Block, vieš prečo? Mne sa tam objavil v mojej beske, Alessio Diamondovi, ktoré som tam vôbec nemal. A namiesto toho v škole som otváral tako a tam mi padol Chihuahua. Chápeš? Takže niekto hral na mojom účte. Určite to bol podľa mňa Dalibor. A potom sa trochu... Nezabudne sa v jej izbičke. Aha, tu je druhá lampa. Ja to tá istá. Zase na úvole spálená. Podľa mňa už príde. Solček, čo Podľa mňa už príde. Babička, tu si, čau, počkaj. Také malé Ako to nemá oči. Vôbec neviem, kde mám ešte veci. A toto môže byť niečo, tu môže byť niečo. Tu môže byť nejaké dobré veci. Door lock, či door handle. A, prosím, výponky. To by čo bolo? Safety, ty Dobre, kokso. toto ber, Tak tam to také bereš. dobré veci. To Ešte musíš. istotu. Na sejfky sú mega dobré. Sejfky sú Sigma. Vieš čo, pre istotu pozriem. Obidva. Inak hore, tam po tom musíš rebríku, zabudnúť. našiel som inak sekuritky. Nekryť. A tam, vieš čo tam môže byť? Tam môže byť inak výponky, tam hore v tej miestnosti. Môžu. Dobre. Drobni to tu? Ja počkej pozrieť to rovno, no. A potom to aj na dvere. Čo bude tu? Spark plug nepotrebujeme. Škoda. Máme ešte tak minútu 30, takže to Dobre, choď, stihneme. zober tú kľúčku. Ideme hore. Zober, tu je dole tá kľúčka. Tu. No, ty to ešte zhodil. Dobre. Vieme zbrať, že máme tam hore na tom istom mieste. Dobre, kľúčko. Ja chápem, jak ten typek to vlastne dal cez tú Dobre. elektriku. to A zároveň. ideme teraz pre sekuritky a ideme tam hore. Uvidíme, či tam budú výponky. Keď hej, tak padáme pre broku. A ideme tam. Dobre, Prečo? ešte som ešte nepozeral. Tu je tá duct tape, či čo to je. Hej, Tu mám dobre, zbraň. hej. Mm, Má čo, výponky čo je tu? Tu nič, no uhni. A tam, Caterpillar, Tu, to si potom zoberiem, potrebujem teraz hlavne tie sekuritky otvoriť. To ešte To potom, keď tu zaviem, tak to dám, hej. Ani to vyskúšať, tu nič, čo tu bude? Ono už je určite hore. Nič, ešte není, ešte máme tak 30 sekúnd, takže to stíham. Podľa to stíham. Ako fakt? Prosím, nech to budú tie výponky, prosím, nech to budú výponky. Helikopter control. okej. To není zle, to není zle. Helikopter. Dobre, beriem nechať zbraň. Gun. Stun gun. Počkaj, ešte spravím. Pôjdem sem, Dropni to. aby to počula. Alebo to sem príde. To sú oveľa lepšie, Ja si väčšie. tiež myslím. Ešte som to. Teraz príde a treležu. Čakaj, hej. Musím počkať, neviem, či príde odtiaľ, či odtiaľ to. No príde určite, sú tu, však tu som robil dosť zvuk, počkaj. A potom si toto prídu. Urobte ten Caterpillar zvuk. S nimi urob. Zober tú ganu. Ty si, si náboj dal preč. A kde je to grona? Neviem. Sa niekde potúle. No. Pekne. Dobre, berte Caterpillary. Spadlo na pištol. Ona ma išla, capne som to teraz, tu je to. Ona ma išla. Takže jediné nám chyba pedloky a krok. Jak sa to volá? Pačidlo. No. Aha. Takže, že uhni, čo tu zavádzaš. Dobre. Kde sme nepozerali? Ježiš. Uninky, tam ju idem No tak ho zabiť. zabij. A ak tam, inak, vedel si o tom, že uniky, počkaj, to je Dole nápad. ona je, Viete, môžu byť dole. ešte pedloky. Tam u upíra. A musím to tam vystreliť. Zober zbraň. Vieš čo, asi je ľahšie teraz ninka, lebo tu mám granáty. Ja jen teraz pre ninku a tam bude určite páčidlo. A to už som vyhral. Že ku ninke. Aha. A to už som určite vyhral. Lebo mám jeden náboj, takže si musím dať pozor. Aha. Ninka, nemuška. Si? Čo je tvoja matka revať? To je vlastne Slenderina. Ty kokos, som sa zľakol, že už som kúkt. No čo bude? Pedloky. Yes, Nie, som povedal, že kámo. páčilo. Ja- A pedloky už budú vidieť asi. Počkaj, tu ešte hodím granát. Chytanie nůžka. Dobre. A teraz Granny bude naštvaná. To je pravda vlastne, ona bude teraz naštvaná. Ale tak keď som ju zabil, tak dedo vôbec nebol. Ale ona podľa mňa vtedy, keď je živá, tak vtedy je naštvaná. Ešte Ne, keď to si dreve. mohol hodiť do tej vody. Podľa mňa ešte keď dreve. To si mohol hodiť do tej vody. Ešte tu. Vedel, kto vyzerá, Kde je tá zbraň? Neviem. Čo je zbraň? Toto si robíš srandu, toto. Kde je zbraň? No ja? My sme si prehrali. Ja neviem, kde je zbraň.
Nie. Ha? Nie, to je to vrátka. A teraz to počula Granny. Tak hodanej grana, neviem. Ešte máš jeden, ja neviem, no. A kde je tá zbraň? Tak sa dívaj, kde ti to bliká, hento. No, tak pozeráme. Pozeraj. Ja nevidím. Aha. Možno sem nič. To dvora radšej zavri. A nech sa mi. Granny. A tu je! Ty kokšo. Nenapadlo. Tu zase nestíham. Čo nestíhaš? Dali sme Granny, že? Si zaslúžila. Počkaj. Keď už sme rovno sem. Poďme na to. Inak môžeme mať dole výponky, takže idem si pravne. To radšej v roku si zoberiem. Tu budú určite výponky. Že? Hej, ostatní ma nezaujímajú. Ty kokšo, to Granny odpáli ozadu. Za chvíľučku si dáme aj z Granny, aj s dedom, aj z Granny. Ale trošku tiež. Čau, Granny. Zavládaš. Jak tuto bolo to kormidlo bolo tu. Aha. Dobre, ja si zoberiem túto zbraň a ja idem, podám hore. Ty zbereš to. Čo ty bereš? Broku? Jasne, brochu, som dedo. Ja som detku. Len potom mi povedať, kde je, lebo ja trošku zle vidím cez tú kameru. Ešte ja sa tu zavrem, aby ma nevidela. A potom berem papierloky a padám. Granny? Už sa zavri sa. Prejď tu. Vidí rýchlo hore, svak a daj to tam, dropni to a rýchlo ber. Ale zober hlavne tie caterpillary. Hej, to je hlavné. Aj, hej. Stíhaš. Krč aspoň, no. Bež tam. Dobre, už si v pohode. Neviem, kde je, takže... Kto? No však, Granny. Dobre. No aj tak príde sem. Keby niečo, tak mám broku. To tu. Trapaj. A tu už budú padlocky. Určite, Ticho. kamo. Ticho. OK. Pedloky? Hodíme tam. Zbraň, Granny príde. Máš ešte A my už máme na ňu nachystanú brokovnicu. Kde je tu babička? Počkaj, skúsme ísť sem. Nedávaj to dole, lebo ona tam príde. No však to chcem aj to. Nie, veď tam... A príde tu. Ho tam granát radšej, to bude lepšie. Už nemám. Veď vlastne nemáš tu. Bež tam. Babička, kde si, mamička? Ja čakáme. A, Kokšo, dostala 2 2 minúty minúty. a 30 Takto sekúnd. som vyhral. Vlastne ale neviem, kde je táto. pedloky. Tak hľadaj rýchlo. Ja to vždycky robím. Ale nemíňaj už. Dobre. Podáme dole. Podáme, no poď. Dobre, dávaj. Prejď tu. Dobre, kde sme nepozerali? Tu sme nepozerali páčidlom. Dávaj rýchlo, bež. Lebo ja som kašľal na to, že však tam budú túto. Aha. Máme to. To bolo docela ľahké to izičko. To akože easy máš? No tam som hneď našiel zbraň, no tak to bolo jasné potom. A kde bola? Ja tu dole. Čo zbraň bola tam v tom šuflíku, tam kde si predtým nepozeral, to si natáčal tú časť. Že? Jakú šuplíku? No však nie v tom šuflíku, no však v tom, tých dverách. Ja. Či čo Skrinke to si je? mal tú istú V tejto trávku, skrinke. Nie, však inú. Aha. Dobre, kámo. Viktory. Teda ak sa budú. No čo by tam bolo? Ty tam budeš. Skrčený, hej. Jupi. Je to tam. Jo. Jo, Viktory. Zaujímavé, že to je taká malá. Budeme sa hrať späť. Tuto, tieto. Tak má späť peročka. Veď aj pištol so sebou. Tieto. Na čo? Ja by som si zobral pre istotu. Iba si ich dropni tam. Ne. Pištol si dropni ku dverám a... Dobre, tak čau. Je to tam, pádame preč. Granny to ešte nikdy Ticho, nehral a s ňou. teraz. Nezáleží, že som s ňou vyhral. A teraz sa bude čumieť za sami. Hej. Že kde si? Ale už iba v jednotke na teba vybehne.
Mne tu nevybehne. Teraz si dáme smrte. Ľudia, neviem, či to som videla na YouTube včera. Neviem, či to reálne. Ja si myslím, že smrť je iba to, čo s detkom, Edkom a bábka, čo ťa dajú tým pichľavým. Ale neviem, či je aj Daj si smrť. to byť dvoma. Či je aj smrť to, Zobyť že dvoma. vieš, to chobotnička, čo je taká a tak. Som to play. Aha, Prečo to seklo? zabugované. To bolo to reklama Svepy. Neviem, či to je slabý hovoria, to Slapy, že? svetý. Dobre, ideme na to. Zľako, som zase dohodne. Koho? Neviem, že bol toho, že dvaja, alebo čo? Necháme sa zaujať, no. Čo? Budeme sa striedať, že Granny, detko, nie, najprv detko, lebo detko je tam dole. Aha. Než bude spinkať, ja nechcem, aby spinkal. Ja chcem, aby má dobrú. Teraz dáme všetky smrti, uvidíme, ktorú. Dáme si to dvakrát. Nie. Na to pichlačí poď aj detko, lebo Nie. včera tak bolo, keď sme pozerali to video. Kamo s dvoma to nie je také ľahké, to by si potreboval zbrám vonku. Dedo, čau. Zabij ma. Jaké šľažnosti. Kúku sa to bola ti porada. dám? Ja sa asi iba nechám dedom, lebo dedo je taký... No, koho stretneme? No, vedíme. Tak asi dedo, lebo Granny robí. No to nevadí. No dávaj. Tak sa tipek dá. OK. Škoda. Bež. Chvíľu, to si nevšimáte. Čo? Dedo. Alebo Choď ku Granny. Aničke. Jeez. Už tak kolíšam. Aničke. Čau, detko. Granny. Jo, to by som nechcel Kamo, ale dedo také bomby dáva. Granny nič? Granny asi čo robí? Daj Granny. A teraz by dedo pustil rádiu a Granny na klavíri. To kokšo, tak to by bolo dobre. Nakladanie. Nie, Na Granny klavíri. na klavíri a dedo by si pustil pesničku. Tak choď To by pustiť bolo rádio. dobre. Keď Nejde. by Granny horá, to je jedno. A tá Granny hej, že ona by tam tancovala na to celý čas. A ja že, okej. Čo by napíšeš, keby na dvojke bol dedo s brokovnicou. Ale tak trojka Pokiaľ už myslíš, to je Granny. Inak si už krývaš, dívaj sa. Hej. Detko. Bo ťa ráno. Iba čo tu je? Nič? O nič. Chod na Granny. Zase? Detko. Joho. Kamo, ten dedo tam v kuse na Ja tom som istom nikdy mieste. nemal, že 5 dní alebo 4, že takže ostať a tak, vieš. Kamo, ideme na to. Jen 4. Ty kokos, treba budeš... Potom sa vám ozveme, keď budeme už konečne 5. deň. Dobre, už ma dala teraz Granny, ideme posledný deň. Ľudia, počúvajte, už mám nejakú krv na tej posteli. Ja som videl teraz tú krv. Choď na zabiť sa. Detkom. Dedo. Lebo Granny je taká nudná. Dedo, tu bol detko. O, dedo. Určite nie. Aha, teraz príde Granny. Ty kokso. Čau. Yes. Jo. A teraz. Čakaj, čo mi dá? Mám si dal tie píchľače určite. To je vždycky, to je klasická smrť. Daj continue. Hej. Vyskúšam ešte raz, aby ma zabil, že či bude mať tiež pichľače, uvidíme. Či to bol fake, čo som videl na YouTube. A teraz, že Nie. Oh. Au. Dobre. A ideme ešte raz. Ideme si dať teraz extreme. No a však Ale boli ja som ma zabil, ale by boli rýchli, aby to bolo také rýchlejšie. Dobrze. Extreme. Extra lock. Inak ak dám extreme, zjistě, že musím mať iba bot. Nemôžem zdať grandpa, on je tak, keď je extreme. Uvidíme, že čo je extra lock, že čo je nového. Není náhodou extra lock, že tam nemôžem prejsť cez tie čiary? No však to je, hej, To je extra lock? No, to je extra lock. Aha. Ja teraz prídem hore tam a ja sa tam nemôžem dostať. Že? Dívaj sa. Ja. Nemôžete ísť dookola proste. Ty kokos, to Taký je... rýchly. Jaký Ty naspidovaný. kokso. Hneď ma čapol. A to potrebuješ na zbran normálne, kamo. Kokso, to čo bolo, však to by som sa tam ani nedostal. Obo, rýchly normálne, ty kamo. A ja odkiaľ mám získať tie kľúče? No čo to je? Keď sa tam, to, že on sa hore. A dedo už tam bude čakať, dedetko. Ten sa raz príde dolu, že aj si ju a hneď ma čapne. To by bolo dobre, keby ma hneď dedo čapol. Chod na Granny, uvidím, aká je naspidovaná. Hej, dedo tu teraz bude čakať, že? A tak. Zle, a teraz dedo. Poď klikaš. Dedo, detka. Čau, detko. Počuť, Šulca, aký je naspidovaný, utekaj pre ním, hej?
To som videl, keď naspídovaný kámo. Sem to není. Ja som, že to je Granny. Tam je nový nejaký zámok, musím tu dať. Hej, ja myslím, že to je palita. Rámor. Áňa, čau, detko. Taký rýchly. Kámo. On je jak On že- Sonic. kámo. Get out. Ako je pravda, že Sonic je rýchlejší, ale tak to je jedno. Tretí deň. OK. Ronín. Kde potom môže byť tá vec? A tu Granny. Je moja krásna. Say goodbye. Tu bola zbraň. No to počula. Nie. Čo stojí z brosky? Rýchlo však detko. Podľa mňa. Inak. Ale ona stála. Ja som pustila noža. Hej. Ty stala, že... ja. Ježiš. Čo to ide? Hej. A teraz dedo by si teraz pustil. Čo? Dedo by si teraz pustil. Inak chlapci, keď sa mu pustí. No to teda, hej. Dobre, tak. Ešte nemám dlho. Ja sa teraz ožerať chobotničkou. Dlho nemali. Chobotnička, poďme. Robotnička. Zase mi dajú tie pichliače, že? Poďme zožerať. No daj sa, hej, zabij sa. Ahoj. Čo ti dáva? Mňam. Au. Si sa zakusla. Komu ten typek by to nepereš, to by mohli dať ďalšieho. No, to potom, čo je? Isté, ale to je divné. The last day. To sa budeme snažiť. Ale ako vlastne potom nájdem tie veci, však v tej skrinke potom tam budú tie kľúče, ale tam sa... Tak ja by som si zahral napríklad iba bez deda, alebo bez Granny, kebyže to hral. Ja by som to radšej bez deda. Však ten dedo je hneď tam vpravo. Ty kokso. Ale vieš, keď je... Dobre, ticho. Čakaj, jak to zavolám. Ty koľko, však ty budú A skryť rýchli. sa tam doprava choď. Že keď budú rýchli? Nasledovaní. Bože, nie úplne, no takto sa daj. Pozeraj, Sleduj si, pozeraj, čo aký budú budú obidvaja. nasledovaní. No. On ťa raz videl. On ťa videl. A toho typka neviem, to je zaujímavé. Prečo? No, lebo on možno inak schválený, no. Čakaj, ukáž? Jak to bude to isté, tak to je dosť divné. No, oni mi dali to isté. Nie. Nie. A, chobotnička. Toto je najlepšie, to sa mi mega páči, ten dedo si tam sedí. Alebo ako na kolene. No, nebol to pozerať. fake. A že tut. A teraz. Zase. Aha, on sa spraví takto teraz. Game over. Čo ti dá? Dáme si všetky konce, ľudia. Ja idem na to. Poďme všetky. Ja idem teraz. Bola tam ešte tá Ninka a potom tá elektrika, čo ťa elektrizovali. Dáme si... Tie dvere, čo sú. Ježiš, nie. To som to chcel. Zase extrém. To sa zase Sa elektrizovali podľa mňa... Ja som myslel, že to je to isté, potom som videl, že niečo iné. Ja si nechám dať chobotničko, lebo ona Ale nie napríklad, to keby si medium a extra lock, tak to je v pohode, vieš? To sa ešte dá hrať, ale taký pomaly, ale... No poď, dobre. Extra lock, pretože to nedá prejsť ani s tým. Dobre, poď. Ako je to s tým, ale prečo to nedá? Ty na teraz zase? To sa vlastne Tu nič nebude, že? Jasne. Chudá Granny. To je to ešte troj. Nič není. Tu je to, mám to. Granny, ako rýchlo, pozri. To sa nedá ani hrať? Počkaj, ja sa teraz zobudím, ona tam bude. To sa nedá, ona je taká rýchla. Rýchla úplne. Ježiška, čo ma to zaujíma, že mám dať continue. Tak by som radšej takto hral on. Budeme sa dať tú elektriku, čo som tam zamknutý, alebo mi dajú, jak sa volá, čo tam Ninka, potom ma zožerala. Ale nenechávaj sa. No dobre, tak sa budem aspoň tako snažiť, no. Tak ale budem sa menej snažiť, lebo chcem tie konce. Aj tak ťa čakná sú rýchli, ako Sonikovia. Ale teraz dedo príde sprava. No. Nie, už to Ber mám. to, Ale neviem, kde ju mám akože otvoriť tú vec, alebo kde ju mám dať. Ju musím asi z druhej strany, že? Nie. Yep. Yes. Môžete chodiť dookola. A teraz už Dobre, sem dávaj. zbraň. Pozeraj. Nie, teraz by Kámo, to boli... Sparkla. Teraz by to Dobre. boli výplnky. Takže... Ty kokšo! Ono ti jak ťa... Ono to Tak sa počula. tam jak objavila. No normálne. Dobre, Ľudia, poďme na to. Poď. Dobre, počúvajte ľudia. Neviem, čo má... Jasne, že ma nemáte radi. Kamo, ale najlepšie, že si už dal preč aspoň. Granny hore, že? Inak... Prosím, ešte toto... Tá Granny, to sa teraz zabrá.
Objaviť si to chcel? Nie, ja som to už pre výponku. Ona nie je v kuchyni, ja som myslela, ona je niekde tam sa spálnuje. No čo, Ale ja zoberiem nejakú vec. Tam dedo vôbec nebol. Vy ste ich hladní? Či sa bez neho? Ja neviem vôbec, kde je dedo. Božko, daj si nejakú stoličku, nie on je pri ňom. Ale počúvajte. Ty ma našu máme, to sa nebojte, to nič. To máme niekedy. Také. To nie je nejaký nosorožec alebo čo. Aj tak, mne to je, no nie, to je no. Ako vždycky štvrtý deň chobotníčkou sa necháme zožrať. No. Au, sa mu praskli koleno. Už si zomrel? Hej. Ešte ideme the last day. Dá sa ideme snažiť. Ale jak sa mám snažiť, keď dedo určite bol tam uninky alebo niečo také? Čo mi podľa teba teraz dajú za koniec? Podľa mňa mu zase dajú pichliače. No ja si myslím, že to je dvere viac a potom poslednú linku. Nie, ja si myslím, že teraz mi dajú ninku. Tak týpek mal prvú, nie tak ukazoval, že 2018 tá elektriku, potom, dobre, 2020 alebo tak ako to bolo, tu koľko z dedo? Detko, že to nesie? Ne, asi ne. On tam práve bol, kamo. Ty kokos. Ježiš. A tá Granny, čo je ona? To čo bolo, že detko, že oka, tá Granny za mnou. Dobre mi na to, čo mi dajú za smrť. Ukáž? Zasa? Nie. Hotelové? Aha. Je to Ja? ono, hej, to meska. Teraz. Som hovoril, že bude Ninka. Aže. Ťa zložrala. Au. A ide posledná a to bude úplne na tie dvere, čo ma za... Ja som, že čo to je? Som, že to je nejaká truhla, že ma idú Ešte niečo dať. nové. Nie, ešte akože si niekde proti vonku. Čo si dám? Ale... Daj si niečo, ale daj si extra walk, hej, aby bol taký pomalší. Alebo vedel si sa aspoň dať. Alebo ten hard, no už by si mohol si dať. Ten extreme to už nie, ale aspoň ten. Inak niekto to aj hrá, že dá si napríklad medium a dá si extra, ale ten, tak to je to mega dobré. A z obidvoma ešte k tomu Už viem vlastne, kde je ten, tá vec. Tam potom v kuchyni, hore. Ako vieš, čo sa to mení? Nemení. No, dedo zase sa... Čo? Ja nemám extra walk? Zaujímavé. A nič. A dedo tu nechodí. A možno si niečo na loďku pridala, neviem, to je divné. Už vieš, aký pomalia tam bol naspytovaný, keby si dal nejaký nápoj, ktorý 24/7 funguje. Dedo, ty si taký pomalý, brosky. Ty si oľa rýchlejšie. Že ťa obehnem a pôjdem si tam hore pre výponky. Kde? To je kokos. No vidia, už ma majú. Chod sa pozrieť, či tu nie je Gana. Ty koč, to by bolo dobré. No nič. Tak sa necháme zabiť. Kto ma prvý zabije? Mám ho. A nehraj to normálne. Granny. Menom, keby si to hrala, Pokoj, máš aj na srávku, pokoj. čo máš ešte šťastie. A kde bude dedo Máš easy. potom? Iba normál. Takže. Nehovorím, že dedo šel No jasne. hore. Musím pomaly. Deduško. Ale nie je taký pomalý zase ako vždycky. Ja teraz Granny pôjde, ne? No. Vieš o detku? Nede pozor kamerky, nie, dedo. Ide do spálne. Vyponky. Nie. Granny. Daj hlas, daj úplne na stovku. Bež, dedo. Nie, dedo. Daj úplne hlas. Ja ho džuknem. Ja som teraz hodil niečo. Príde Granny. Daj úplne hlas, kamo. Ticho. Diva sa nič nepočujú. Teraz ho džuknem. Ber, ide Granny. Drobni to na zem, aby to počula. Daj hlas. Veď na čo? To máš aký slabý zvuk. No už bude na stovku, kamo. A už ide. Je to hej, to si sa hodil to úplne, keby si mal, jak sa to volá. Tu dáš dedo tak minútu 30 a... Aha. Na 2 minúty. Potom máš Ale Broka výponky. ide na 2:30, lebo... Škoda, som si ho dedo nezobral výponky. Či Sekuritky. Sekuritky! Ber to! Ty kokos, to bolo mega tesno to. Takže čo bude tu? Poďme, nech tam budú hore výponky. Tuto. Ono že nebudú. Kamo, dávaj, prosím.
Ne, zase tá trať, čo som hral. Teraz, Že a tuto tie výponky úpira boli Kde boli tie helikopter. výponky? Ja výponky boli dole v A ešte tam bola skrinka. spačidla. Jej. A už som zabudol, kde boli aj vrenčky. Ja sa už nechám zabiť. Nie. Ale vychápil som ten smrť, ja nechcem hrať. Aha, Ja si potom zahrám. sorry. Ja som chcel tú smrť. Som zabudol. Ja sa nechaj zabiť, ne? A kde som vystrelil ten náboj? Tam bol, ja som ho videl. Tu je, vidíš? Tam je. Granny ešte nie je mŕtva. Sa už nechám zabiť. Prečo sa nechaj, hej? Lebo tam touto smrťka. Som aj deduška. Deduška. Ože, ty tu púšťa moje rádio? A ja, že ja? Že som tvoj vnúčik, ne? Však môžem všetko. Myslím, že dedu sa bude tam dole a Granny túto zľava. Keď prídu, však ich zabijem. Iba dedu zabijem, iba Granny ma môže dať, ok? A Ok. kde nechaj? Nie. No dobre, tak zase tak naopak, necháme dedu. Veď chod toho, čo sa bojíš? Tam čo je? Granny, dedo, ešte. Hej, mokot. A teraz sa Granny zobudí hore. Bude, da som trafil skôr. To si hovorím, že chceš smrť, nie? Smrť si chceš. Čau, Granny, mám ťa rád. Teraz nechaj zabíjať. Chod na chobotničku asi na druhý, to by bolo dobré. Alebo chod sa zabíjať chobotničku, to by bolo rýchlejšie, lepšie. Nebolo by to bolo bude rýchlejšie lepšie. Si bol za dvere. Ale nebolo to dvore proste. Pri tebe detko. A ty že, ha? Viete, čo potom vyskúšame teraz? Dám si ešte druhé video, lebo toto video by malo že 100 rokov. A dáme si druhé video. Mám s obidvoma Izičko. A nech bude však výponky, nech budú hore, akože taká trať, no tá trať. A potom si ešte dám, jak sa volá, helikopteru budeme utekať, to je dobré. Nemáme zbraň tu. Poďte sa nechaj. Nie, netrafil som. Som ho láskala. Prepneme to až do pečky. Takže tu, teraz ma zabil Granny, dedo. Ja som teraz zabil Granny a dedo ma teraz čapol. Preto som ich tam privolal, ale dedo tam išiel a potom som myslel, že aj Granny tam pôjde, ona ma presne videla. Tak potom ma Hej, skoro čapla. lebo ty si vyšiel, ale kde sa kola. Granny, Vajošok 4, 4, 6, 8, ťa má rád tvoj granadír. Že? Dávate. Granatírovaný zásval, má taký hnusný, že by to nezjedol ani pes. A kde je deduška? Granny, tu si sa zobudila? Kebyže je mŕtva. Ešte ťa strelím, To milé bolo. Zase dedo bude, vieš, z boku. Preto, no. Detko. No, presne. No, Ja som musel trafiť, že doľava ty si trafím. aký? Počkaj, či ma... Nie, podľa mňa toto nebude, však Granny som zabil. Čo dedo vybere ako smrť. Yes, to je ono. To by ako iba Granny, to je divné. Kámo, teraz sa elektrizuje. To je v tých dverách. A teraz elektrika ide na teba. Ona. To dedo pustil. Že nie. To nie je až taká zlá smrť, akože no. Môj brat. To čo bolo. Jo, ti Dobre, teraz si dáme to pokračovanie.